Hovor. Hodnoť prvý polčas. Prvý polčas bol, čo ja viem, jaký šeliaký brankár sa nám neujal, pustil dva góly. Nerátali sme s prevahou útočníka, malého, silného, nenápadného. Ale bol dobrý, ale už v druhom polčase nám nebude robiť žiadne problémy. A vidím to jasne 6-2 pre Zámočníkov a zbytok. Krásne.